Úplne novej série na kanáli Foxy, ale táto hra sa bude najviac preferovať na kanál Tepau. Odkaz na tento kanál budeš mať v popisku alebo prípadne v komente. Ale určite bude v popisku. Budem rada, ak toto video zanecháš lajkom a odberám a asi si trošku zmetený, čo idem hrať, prečo idem hrať, nevydala som náhodou toto video a je tu veľa otázok. Takže poprvé nemám čo robiť, toto video nebude moc prehypované, pretože ma trochu bolí hrdlo. A táto hra sa volá NERD Super Plus, môžeš si ho normálne stiahnuť cez Google Play, hej, na Androidoch, alebo kto má iPhone, tak si ho úplne v pohode môže stiahnuť na ten iPhone Store, či ako sa to volá. Takže budem veľmi rada, keď toto video zanecháš lajkom, odberom a daj určite odber na kanál Tepau a ak chceš, môžeš dať tu odber. Ja to nebudem zdržiavať a asi sa pýtate, Marek, odkiaľ som nabrala 2601 trofej, keď to len teraz začínam hrať. No, mám tu starý účet, extrémne starý účet, takže vďaka tomu mám tieto dobré proste ability a proste všetko. Takže toto video je určené preto, aby sme si nejako ujasnili, čo to je, ako to je a či vás to bude baviť. Takže ak ťa to bude baviť, tak určite nezabudni na like a samozrejme aj odber. Ako som hovorila, kanál bude dole v popisku a určite tam daj odber, pretože sa blížime k 70 odberateľom. A shorty tam máme, faktov tam rôznych, Brawl Stars máme všetko možné. Takže tam fakt všetko možné, či futbalové, Brawl Stars, nejaký gaming a videli sme aj Among Us. A ak tu bude 5 lajkov, tak ďalší diel, ale ten už vyjde na Tepau. No dobre, takže poďme. Máme tuto nejakú korpusku mapu. Komoteček tu úplne. Idem pomôcť, poď. Dúfam, že sa to nerozbijem tak, kde oka kusí. Kámo, už je iba doraz, kámo. Kámo, nehambíš sa? Easy. Inak toto je online hra, hej, nie sú žiadne boty, ale sú to moji teammatey. Kámo, musíme si dosť dávať pozor akože na vodu, pretože keď tam proste skočíš, tak si proste dead. Kámo, ne! Som bola takú jednu aby som toho týka K-hole dala. Ok, ja som niekde random teleportujem. Teleportujem sa na... neviem, kde sú tam. Dobre, kámo. Ok, to ide akože vyhodím nejak. Ok. Som tu. Ok. Kámo, je to 50 na 50, musíme dať 100. Takže potrebujeme ešte nejakých cca 5 kg. Kámo. Dobre, extrém dávam. Let's go, kámo, let's go. Jedna z týchto hier je vyhýbanie sa, dobrá. Takže taká taktika. Bež. Kámo. Extrém. Let's go. Vyžráme kill, ale vyhrali sme ho, let's go. Zabila som ich 5 a raz som zomrela. No a toto bol úplný koniec. Nezabudni na like, odber, bude sa kúknúť na ten Tepau a vidíme sa u ďalšieho videa, ale už na Tepau a dúfam, že sa ti toto video ľúbilo. Čus!